Ahojte priatelia! Keďže ACM Vinica je pre súčasnú situáciu zatvorená, rozhodli sme sa pre formát týchto vlogov. V nich vám chceme sprostredkovať dianie vo Vinici a ukázať vám náš denný program, aktivity, ktorým sa venujeme a možno sa podeliť aj s niečím osobným, s nejakým svedectvom alebo tak. A ako ste už možno zistili z názvu tohto videa, tak dnešným dňom vás budem sprevádzať ja. Som Jonáš, som tímak vo Vinici a poďme sa na to spolu pozrieť. Bože, príjmi na pomoc. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Takže po ranných modlitbách, väčšinou sa modlíme ranné chvály, a po výborných raňajkách a po rannej hygiene je teraz čas na prácu. Tu si ešte niekto od Ježiška neodbalil darček. No. Tak už ho nebude mať pod stromčekom. Môžeme ho dať aspoň do Betlehema. To sme mali snehuliaka, ale už to vzdal. Stromčeku sme sa zbavili. Ešte časom vlastne všetky tieto stoly, aj tie stoly, pôjdu takto. Tuto takto mávame tri rady. Ale teraz kvôli štedrej večeri sme to umiestnili takto. No ale to časom pôjde naspäť. Ale ešte nie dnes. Ešte som vám chcel tak dôkladnejšie ukázať našu kaplnku. Takže nachádzame sa práve v kaplnke, ktorá je zasvetená tomuto svätému. Poznáte ho všetci, Ján Pavol II. A tuto máme rozložený projektor, tu pozeráme online omše pravidelne, keďže teraz sa k nám kňaz nedostane kvôli súčasnej situácii. A tu mám oltár, ešte vianočnú výzdobu. No a čo by vás ešte zaujímalo, neviem. Tuto máme od otca arcibiskupa dekret, že tu môžeme mať kaplnku. A čo ešte také? Tuto máme liturgické knihy, ornáty. A tu je knižnica, ktorá sa bude katalogizovať a idem vymyslieť nejaký program, ktorý bude mať všetky knižky pekne pohromade a budete si ich tam vidieť nájsť a nájdete aj v ktorej poličke sú. Takže to nás ešte čaká niekedy.
Už za malú chvíľočku sa nám začína útorok vo Vinici online. Ja už tu mám pripravenú svoju prácu, na ktorej som pracoval. Je to taká modlitba. A... no? Keď chcete vedieť viac o útorku vo Vinici, musíte prísť. Budú aj ďalšie online, takže v útorok večer. Ja mám takú jednu úžasnú vlastnosť, že všetko robím na poslednú chvíľu. Takže zase nič nestíham. Ale to je v pohode improvizácia. Modlitba začína za 2 minúty. Po tejto modlitbe vlastne sme ešte hrali jednu spoločenskú hru a potom sme mali spoločnú večernú modlitbu a išli sme spať. Toľko asi z toho denného programu. V týchto vlogoch by sme chceli pokračovať aj naďalej. Možno sa vám ešte prihovorím ja, možno sa vám prihovorí aj niekto iný, uvidíme. Ale teda chceli by sme s vami zostať v kontakte a ďalej vám tak sprostredkovať toto dianie. Možno niečo z nášho programu, možno nejaké zaujímavosti. Takže ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like a môžete dať aj odber na tomto YouTube kanále. A zatiaľ sa majte.